Robert mal 68 rokov, keď sa jeho ranný rituál takmer stal jeho posledným. 30 rokov začínal každý jeden deň presne rovnako. 3 miešané vajcia s toastom. Myslel si, že robí všetko správne. Bol aktívny, užíval svoje lieky a veril, že vajcia sú dokonalým zdrojom bielkovín na to, aby zostal silný aj v zlatých rokoch. Ale jedno ráno sa všetko zmenilo. Robert skolaboval vo svojej kuchyni. Držal sa za hruď. Sanitka ho rýchlo previezla na urgentný príjem, kde lekári zistili, že jeho hladina cholesterolu je nebezpečne vysoká a jeho tepny sú vážne upchaté. Keď sa ho spýtali na jeho stravu, vyšla najavo pravda. Tie každodenné vajcia spolu s niekoľkými kritickými chybami, o ktorých Robert ani netušil, že ich robí, potichu poškodzovali jeho kardiovaskulárny systém celé 10 ročia. Dnes ti odhalím 10 chýb pri konzumácii vajec, ktoré seniori robia každý jeden deň. Chyby, ktoré môžu vážne ohrozovať tvoje zdravie. Zoradili sme ich od znepokojujúcich až po potenciálne život ohrozujúce. A vieš, čo ma počas výskumu šokovalo najviac? 4. chyba bola vedecky dokázaná ako faktor, ktorý viac než zdvojnásobuje riziko srdcových ochorení. 7. zahŕňa bakteriálnu hrozbu, ktorá každý rok hospitalizuje tisíce seniorov. A chyba na prvom mieste? Je taká bežná, že ju možno práve teraz robíš bez toho, aby si to uvedomoval. Ale tu je dôležitá vec. Nemusíš sa vajec úplne vzdať. V skutočnosti, keď sa správne pripravujú a konzumujú, môžu byť vajcia stále súčasťou zdravej stravy aj v seniorskom veku. Problém nie sú samotné vajcia. Problém je v tom, ako s nimi manipulujeme, ako ich pripravujeme a ako ich zaraďujeme do svojho každodenného režimu. Na konci tohto videa budeš presne vedieť, ktorým chybám sa vyhnúť, ako ich napraviť a hlavne, ako ochrániť seba aj svojich blízkych pred skrytými nebezpečenstvami, ktoré sa môžu skrývať aj v niečom tak jednoduchom, ako je raňajkové vajce. Tak zostaň so mnou až do úplného konca, pretože ti prezradím jednoduchý kontrolný zoznam, ktorý ti môže doslova zachrániť život. Poďme na to. Chyba číslo 10. Umývanie vajec pred uskladnením. Začnime chybou číslo 10. A táto prekvapí väčšinu ľudí. Mnohí seniori si vajcia hneď po prinesení z obchodu umyjú, lebo si myslia, že sú takto extra opatrní a dbajú na čistotu. Ale tu je to, čo väčšina ľudí nevie. Vajcia majú prirodzenú ochrannú vrstvu nazývanú kutikula, ktorá uzatvára pórovitú škrupinu a bráni baktériám preniknúť dovnútra. Keď vajcia pred uskladnením umyješ, túto ochrannú bariéru odstrániš. Ako náhle táto vrstva zmizne, baktérie ako salmonela môžu preniknúť cez drobné póry v škrupine a kontaminovať vajce vo vnútri. To je obzvlášť nebezpečné pre seniorov, pretože náš imunitný systém s vekom prirodzene slabne a sme tak náchylnejší na potravinové infekcie. V Spojených štátoch amerických sa komerčné vajcia už pred príchodom do obchodu umývajú a dezinfikujú, preto musia byť skladované v chladničke. Ak kupuješ vajcia z miestnej farmy alebo farmárskeho trhu, môžu mať túto ochrannú vrstvu stále zachovanú a v tom prípade by si ich určite nemal umývať až do momentu tesne pred použitím. Riešenie. Skladuj vajcia neumyté v ich pôvodnom kartóne v najchladnejšej časti chladničky, nie vo dverách, kde teplota kolíše. Opláchni ich pod studenou vodou len tesne pred rozbitím, ak vyzerajú špinavé. Chyba číslo 9. Skladovanie vajec vo dverách chladničky. Keď už hovoríme o skladovaní, chyba číslo 9 sa týka toho, kde vajcia v chladničke uchovávaš. Ten praktický držiak na vajcia vo dverách chladničky je v skutočnosti jedno z najhorších miest na ich skladovanie. Prečo je to dôležité? Pre seniorov obzvlášť. Dvere sú najteplejšou časťou chladničky, pretože pri každom otvorení sú vystavené izbovej teplote. Tieto teplotné výkyvy môžu spôsobiť kondenzáciu na škrupine, čo zvyšuje riziko rastu baktérií a skracuje trvanlivosť vajec. Okrem toho neustály pohyb a vibrácie pri otváraní a zatváraní dverí môžu spôsobiť drobné praskliny v škrupine, ktoré si voľným okom ani nevšimneš. Tieto mikroskopické praskliny vytvárajú cestu pre baktérie, aby sa dostali dovnútra vajca.
Pre maximálnu bezpečnosť uchovávaj vajcia v pôvodnom kartóne na strednej alebo spodnej políci smerom dozadu, kde je teplota najstabilnejšia, zvyčajne medzi 33 až 40 stupňami Fahrenheita. Kartón zároveň poskytuje ochranu a zabraňuje tomu, aby vajcia nasiakli pachy z iných potravín. Chyba číslo 8. Konzumácia vajec s tekutým žltkom. Teraz sa dostávame k chybám pri varení. A číslo 8 je kontroverzné, pretože veľa ľudí miluje vajcia na mäkko alebo voľské oko s krémovým tekutým žltkom. Ale pre seniorov predstavujú nedostatočne tepelne upravené vajcia významné zdravotné riziko. Surové alebo nedovarené vajcia môžu obsahovať salmonelu, baktériu, ktorá spôsobuje otravu jedlom. Hoci ochorieť môže ktokoľvek, seniori nad 65 rokov majú omnoho vyššie riziko vážnych komplikácií. Tvoj imunitný systém už nie je taký silný ako kedysi. Otrava jedlom, ktorá by mladšiemu človeku spôsobila pár nepríjemných dní, môže seniora poslať do nemocnice so silnou dehydratáciou, horúčkou a potenciálne život ohrozujúcimi komplikáciami. Podľa Centier pre kontrolu a prevenciu chorôb spôsobuje salmonela približne 1 350 000 infekcií ročne v Spojených štátoch amerických a seniori tvoria neprimerane vysoký podiel hospitalizácií a úmrtí spôsobených týmito infekciami. Bezpečný prístup. Vajcia var tak dlho, kým nie je pevný bielok aj žltok. Vnútorná teplota by mala dosiahnuť 160 stupňov Fahrenheita, aby sa zničili škodlivé baktérie. Ak pripravuješ jedlá, ktoré obsahujú surové vajcia, ako napríklad domácu majonézu alebo dressing na Cézar šalát, použij pasterizované vajcia. Chyba číslo 7. Nechávanie uvarených vajec pri izbovej teplote. Chyba číslo 7 je taká, ktorá sa stáva častejšie, než by si myslel, najmä počas sviatočných brančov alebo rodinných stretnutí. Nechávať uvarené vajcia stáť pri izbovej teplote dlhšie než 2 hodiny vytvára ideálne prostredie na množenie baktérií. Pre seniorov je to obzvlášť nebezpečné, pretože metabolizmus aj tráviaci systém môžu fungovať pomalšie. Keď sa vajcia nachádzajú v tzv. Nebezpečnej zóne medzi 40 a 140 stupňami Fahrenheita, baktérie sa môžu rýchlo množiť a ich počet sa môže zdvojnásobiť každých 20 minút. Tá krásna vaječná zapekaná misa, ktorá stojí na bufetovom stole 3 hodiny, môže v čase, keď si ideš po druhú porciu, obsahovať milióny bakteriálnych buniek. Príznaky potravinovej otravy z kontaminovaných vajec zvyčajne zahrňajú nevoľnosť, vracanie, hnačku, krče v bruchu a horúčku. U seniorov môžu tieto príznaky rýchlo viesť k dehydratácii a nerovnováhe elektrolitov, čo môže byť mimoriadne nebezpečné, najmä ak užívaš lieky na srdcové ochorenia, cukrovku alebo vysoký krvný tlak. Riešenie je jednoduché, ale vyžaduje disciplínu. Uvarené vajcia a jedlá z vajec ulož do chladničky do 2 hodín od prípravy, alebo do 1 hodiny, ak je izbová teplota vyššia než 90 stupňov Fahrenheita. Ak podávaš vajcia na branče alebo rodinnom stretnutí, použij ohrievaciu podložku alebo termonádobu, aby si udržal teplé jedlá nad 140 stupňov Fahrenheita. Chyba číslo 6. Ignorovanie dátumu spotreby. Chyba číslo 6 sa môže zdať očividná, ale prekvapilo by ťa, koľko seniorov konzumuje vajcia dlho po dátume spotreby, lebo si myslia, že sú stále v poriadku, keďže nezapáchajú ani nevyzerajú inak. Toto je riziko, ktoré by si rozhodne nemal podstupovať. S pribúdajúcim vekom sa náš čuch často oslabuje, čo znamená, že nemusíš zachytiť jemné známky skazenia, ktoré by si všimol v mladšom veku. Vajce, ktoré sa ti zdá úplne v poriadku, môže byť v skutočnosti kontaminované baktériami, ktoré ťa môžu vážne ochorieť. Na obaloch vajec je uvedený dátum predaja alebo dátum spotreby. Vo všeobecnosti zostávajú vajcia bezpečné na konzumáciu 3 až 5 týždňov od prinesenia domov, ak boli správne skladované v chladničke. Po uplynutí dátumu spotreby sa však riziko bakteriálnej kontaminácie výrazne zvyšuje. Tu je rýchly bezpečnostný test. Vlož vajce do misky s vodou. Čerstvé vajcia klesnú ku dnu a ležia naplocho na boku.
Vajcia, ktoré stoja na jednom konci na dne, sú ešte bezpečné na konzumáciu, ale mali by sa použiť čo najskôr. Ak vajce vypláva na povrch, okamžite ho vyhoď. Je pokazené. Pre seniorov, ktorí žijú sami alebo nepoužívajú vajcia často, je rozumné kupovať menšie balenia, aby si ich stihol spotrebovať pred uplynutím dátumu. Nikdy nekupuj vajcia z balenia s prasknutými škrupinami a vždy si pred nákupom skontroluj dátum. Chyba číslo 5. Príprava vajec na príliš veľkom množstve masla alebo oleja. Teraz vstupujeme do prvej päťky. A chyba číslo 5 sa týka spôsobu, akým vajcia pripravuješ. Mnohí seniori vyrastali v dobe, keď sa maslo a olej nepovažovali za zdravotný problém a staré kuchárske návyky sa menia ťažko. Ale príprava vajec na nadmernom množstve nasýtených tukov môže z relatívne zdravého jedla urobiť rizikový faktor pre srdce. Keď pripravuješ vajcia na masle, najmä vo väčšom množstve, pridávaš do jedla značné množstvo nasýtených tukov a cholesterolu. Pre seniorov, ktorí už majú vysoký cholesterol alebo ochorenie srdca, môže byť táto kombinácia obzvlášť škodlivá. Jedno veľké vajce obsahuje približne 186 mg cholesterolu. Všetok sa nachádza v žltku. Ak na jeho prípravu pridáš 2 polievkové lyžice masla, pridáš ďalších 31 mg cholesterolu a 7 g nasýtených tukov. Americká asociácia pre srdce odporúča obmedziť príjem nasýtených tukov približne na 13 g denne pri strave s hodnotou 2000 kalórií. Raňajky s miešanými vajcami na masle tak môžu predstavovať viac než polovicu tvojho denného limitu. Ešte predtým, než pridáš toast alebo slaninu. Lepšie možnosti. Použi neprilnavú panvicu len s jemným postrekom oleja, alebo skús pripraviť vajcia na malom množstve olivového oleja, ktorý obsahuje pre srdce prospešné mononenasýtené tuky. Môžeš ich tiež variť alebo pripravovať na páre, čo si nevyžaduje žiadny pridaný tuk. Ak miluješ chuť masla, použi ho len ako záverečnú dochucovaciu bodku v oveľa menšom množstve, namiesto toho, aby si vajcia priamo smažil na ňom. Chyba číslo 4. Konzumácia príliš veľkého množstva vajec za týždeň. A tuto je. Chyba číslo 4. Tá, ktorú vedecký výskum priamo spojil s viac než dvojnásobným rizikom srdcových ochorení. Po 10 ročia sa odporúčania týkajúce sa konzumácie vajec menili, čo zanechalo mnohých seniorov zmetených v tom, koľko vajec je vlastne bezpečné zjesť. Nedávne rozsiahle štúdie priniesli znepokojujúce dôkazy. Výskum publikovaný v časopise Vestník Americkej lekárskej asociácie sledoval viac než 29 000 dospelých počas priemerne 17 rokov a zistil, že každá ďalšia polovica vajca denne bola spojená so 6% zvýšením rizika kardiovaskulárneho ochorenia a s 8% zvýšením rizika úmrtia z akejkoľvek príčiny. Ďalšia štúdia z roku 2021 analyzovala údaje od viac než 500 000 dospelých a zistila, že konzumácia viac než jedného vajca denne bola spojená s výrazne vyšším rizikom srdcových ochorení a mozgovej príhody, najmä u seniorov nad 65 rokov. Vedci dospeli k záveru, že ľudia, ktorí jedli jedno alebo viac vajec denne, mali viac než dvojnásobné riziko v porovnaní s tými, ktorí ich konzumovali menej často. Problém sa sústreďuje okolo cholesterolu a zlúčeniny nazývanej TMAO. Keď zješ vajcia, baktérie v tvojich črevách premieňajú živinu nazývanú cholín, ktorá sa vo veľkom množstve nachádza v žltkoch, na trimetylamín N-oxid, teda TMAO. Zvýšené hladiny TMAO boli silno spojené so zvýšeným rizikom infarktu, mozgovej príhody a úmrtia na kardiovaskulárne príčiny. Pre seniorov, ktorí už majú rizikové faktory ako vysoký krvný tlak, cukrovku alebo prekonané srdcové ochorenie, môže byť každodenná konzumácia viacerých vajec obzvlášť nebezpečná. Cholesterol vo vajciach môže prispievať k tvorbe plakov v tepnách, ktoré sú už zúžené vplyvom zmien súvisiacich s vekom. Takže, aké je bezpečné množstvo? Väčšina kardiológov dnes odporúča, aby seniori obmedzili konzumáciu vajec na najviac 3 až 4 celé vajcia týždenne. Ak chceš vajcia častejšie, zváž používanie vaječných bielkov,
ktoré neobsahujú žiadny cholesterol a sú čistým zdrojom bielkovín. 2 bielky dokážu vo väčšine receptov nahradiť jedno celé vajce. Chyba číslo 3. Nebranie do úvahy interakcií s liekmi. Chyba číslo 3 je taká, o ktorej takmer nikto nehovorí, ale práve teraz môže ovplyvňovať milióny seniorov. Niektoré lieky bežne predpisované starším ľuďom môžu reagovať so zlúčeninami vo vajciach, čím znižujú účinnosť lieku alebo zvyšujú vedľajšie účinky. Najprv si povedzme o statínoch. Tieto lieky na znižovanie cholesterolu patria medzi najčastejšie predpisované lieky seniorom. Ak užívaš statín a zároveň pravidelne konzumuješ vajcia s vysokým obsahom cholesterolu, v podstate ideš proti účinku svojho lieku. Hoci cholesterol zo stravy neovplyvňuje hladinu cholesterolu v krvi tak dramaticky, ako sa kedysi predpokladalo, stále má určitý vplyv, najmä ak sa kombinuje s inými zdrojmi cholesterolu v strave. Ďalším problémom sú lieky na riedenie krvi. Žltky obsahujú vitamín K, ktorý zohráva úlohu pri zrážaní krvi. Ak užívaš varfarín alebo kumadín, náhle zmeny v konzumácii vajec môžu ovplyvniť, ako dobre tvoj liek funguje. Kľúčová je konzistentnosť. Mal by si každý týždeň prijímať približne rovnaké množstvo potravín obsahujúcich vitamín K vrátane vajec. Existuje aj interakcia, o ktorej mnohí seniori netušia, a to s niektorými antibiotikami. Vajcia obsahujú veľa vápnika a vápnik môže narušiť vstrebávanie antibiotík zo skupiny tetracyklínov a niektorých fluorochinolónov. Ak užívaš tieto lieky, mal by si sa vajciam vyhnúť aspoň 2 hodiny pred a 2 hodiny po užití dávky. Riešenie. Vždy sa porozprávaj so svojím lekárom o svojej strave, keď ti predpíšu nový liek. Opýtaj sa konkrétne, či vajcia alebo iné potraviny s vysokým obsahom cholesterolu a bielkovín môžu interagovať s tvojimi liekmi. Ak užívaš lieky na riedenie krvi, veď si potravinový denník, aby si udržiaval stabilný príjem vitamínu K. Chyba číslo 2. Kombinovanie vajec s ďalšími rizikovými potravinami. Sme pri chybe číslo 2 a tu si mnohí seniori nevedomky vytvárajú dokonalú búrku zdravotných rizík. Nejde len o samotné vajcia. Ide o to, s čím ich ješ. Klasické americké raňajky sú katastrofou pre kardiovaskulárne zdravie seniorov. Vajcia, slanina alebo klobása, toast s maslom a opekané zemiaky. Táto kombinácia dodá telu obrovské množstvo nasýtených tukov, cholesterolu, sodíka a rafinovaných sacharidov naraz. Pre seniora so srdcovým ochorením alebo cukrovkou môže takýto typ jedla vyvolať akútnu kardiovaskulárnu príhodu. Pozrime sa na čísla. 2 vajcia, 2 plátky slaniny, toast s maslom a porcia opekaných zemiakov môžu obsahovať viac než 800 mg cholesterolu, 30 g nasýtených tukov a 1500 mg sodíka. To je viac cholesterolu, než by si mal prijať za 3 dní. Viac než dvojnásobok denného limitu nasýtených tukov a 2/3 denného limitu sodíka. A to všetko v jednom jedle. Sodík je pre seniorov obzvlášť problematický. Vysoký príjem sodíka zvyšuje krvný tlak a seniori už majú zvýšené riziko hypertenzie. Keď skombinuješ vysoký cholesterol z vajec s vysokým obsahom sodíka zo spracovaných mäsových výrobkov a vysokým množstvom nasýtených tukov z masla, vytváraš zápal v cievach, ktorý môže viesť k infarktu alebo mozgovej príhode. Spracované mäso, ako slanina a klobása, obsahuje zlúčeniny nazývané dusitany a dusičnany, ktoré boli klasifikované ako pravdepodobne karcinogénne. Pravidelná konzumácia je spojená so zvýšeným rizikom kolorektálneho karcinómu, na ktorý sú seniori už tak náchylnejší. Riešenie si vyžaduje prehodnotiť celý tvoj raňajkový tanier. Ak si dávaš vajcia, kombinuj ich so zeleninou, ako je špenát, paradajky alebo paprika. Vyber si celozrnný toast bez masla, alebo ešte lepšie, daj si ako prílohu čerstvé ovocie. Namiesto slaniny si dopraj malé množstvo avokáda ako zdroj zdravých tukov, alebo vyskúšaj údeného lososa, ktorý obsahuje omega-3 mastné kyseliny, ktoré naopak chránia tvoje srdce. Chyba číslo 1.
Presvedčenie, že vajcia sami o sebe stačia ako zdroj bielkovín. A teraz chyba číslo 1, ktorú seniori robia pri konzumácii vajec. Táto chyba je tak rozšírená, že práve teraz ovplyvňuje zdravie a dlhovekosť miliónov starších ľudí. Mnohí seniori veria, že keďže vajcia obsahujú veľa bielkovín, ich každodenná konzumácia im poskytuje všetky potrebné bielkoviny. Tento omyl vedie k stravovaciemu vzorcu, ktorému chýba rozmanitosť a ktorý neobsahuje dôležité živiny, ktoré vajcia jednoducho nedokážu poskytnúť. Tu je pravda. Hoci sú vajcia skutočne dobrým zdrojom bielkovín, približne 6 gramov na jedno veľké vajce, spoliehať sa na ne ako na hlavný zdroj bielkovín prináša viacero problémov. Poprvé, vystavuješ sa nadmernému príjmu cholesterolu a rizikám, o ktorých sme hovorili. Po druhé, a možno ešte dôležitejšie, pripravuješ sa o široké spektrum živín, ktoré sa nachádzajú v iných zdrojoch bielkovín. Rôzne zdroje bielkovín poskytujú odlišné aminokyselinové profily, vitamíny a minerály. Ryby poskytujú omega-3 mastné kyseliny, ktoré bojujú proti zápalu a chránia zdravie mozgu. Strukoviny ponúkajú vlákninu, ktorá vo vajciach úplne chýba. Orechy a semienka poskytujú vitamín E a zdravé tuky. Chudé hydinové mäso obsahuje vitamíny skupiny B v inom pomere než vajcia. Ak konzumuješ vajcia ako hlavný zdroj bielkovín, prichádzaš o všetky tieto benefity. Objavujú sa aj nové výskumy o dôležitosti rozloženia príjmu bielkovín počas dňa. U seniorov sa strata svalovej hmoty, nazývaná sarkopénia, zrýchľuje po 60. roku života. Aby si udržal svalovú hmotu, seniori potrebujú približne 25 až 30 gramov kvalitných bielkovín pri každom jedle, nielen pri raňajkách. Ak sa spoliehaš na 2 vajcia na raňajky, získaš len približne 12 gramov bielkovín, čo nestačí na optimálnu stimuláciu syntézy svalových bielkovín. A tu je širší obraz. Seniori potrebujú približne 1 až 1,2 gramu bielkovín na kilogram telesnej hmotnosti denne, čo je viac než mladší dospelí. Pre seniora s hmotnosťou približne 150 libier je to zhruba 68 až 82 gramov bielkovín denne. Ak by si sa snažil získať všetky tieto bielkoviny iba z vajec, musel by si zjesť 11 až 14 vajec denne, čo by bolo katastrofálne pre tvoju hladinu cholesterolu aj zdravie srdca. Riešením je rozmanitosť bielkovín. Zaraď vajcia ako jeden zo zdrojov bielkovín do svojho týždenného jedálnička, ale zároveň jedz ryby 2-krát týždenne. Dopraj si strukoviny niekoľkokrát do týždňa. Zaraď chudé hydinové mäso. Vyskúšaj grécky jogurt a pridaj do stravy orechy a semienka. Takýto prístup ti poskytne kompletnú výživu a zároveň minimalizuje riziká spojené s nadmernou konzumáciou vajec. Takže tu to máš. 10 chýb pri konzumácii vajec, ktoré môžu ohrozovať tvoje zdravie, zoradené od znepokojujúcich až po potenciálne život ohrozujúce. Rýchlo si zopakujme tie najdôležitejšie. Prestaň jesť vajcia s tekutým žltkom. Riziko baktérií za to nestojí. Obmeď sa maximálne na 3 až 4 celé vajcia týždenne, najmä ak máš rizikové faktory srdcových ochorení. Nikdy nenechávaj uvarené vajcia pri izbovej teplote dlhšie než 2 hodiny. A čo je najdôležitejšie, nespoliehaj sa na vajcia ako na jediný zdroj bielkovín. Rozmanitosť je kľúčom k zdravému starnutiu. Pamätáš si na Roberta zo začiatku videa? Po infarkte mu lekári nastavili prísny stravovací plán. Vajec sa úplne nevzdal, ale obmedzil ich na 3 týždenne, vždy dôkladne tepelne upravené a kombinované so zeleninou namiesto slaniny. Rozšíril svoje zdroje bielkovín a zameral sa na potraviny zdravé pre srdce. O 2 roky neskôr má cholesterol pod kontrolou a je zdravší, než bol celé 10 ročia. Aj ty máš silu urobiť rovnaké zmeny, počnúť s dneškom. Tvoje budúce ja ti poďakuje za rozhodnutia, ktoré urobíš práve teraz. Ak si tieto informácie považoval za hodnotné, určite daj tomuto videu páči sa mi to a prihlás sa na odber kanála Silný a zdravý, kde nájdeš ďalšie zdravotné tipy špeciálne určené pre seniorov. A teraz moja otázka pre teba. Ktorú z týchto chýb si robil aj ty? Napíš mi do komentárov nižšie.